Slovensko je odkedy pokusná dielňa, že ideme očkovať aj keď dobrovoľne deti, vakcínou, ktorá nebola schválená EMA a žiadna iná krajina na svete to nerobí. Veď už iba po tomto všetkom je pán Lengvarský zrelý na odvolávanie. A ak tak neurobi Igor Matovič, lebo verím tomu, že ten ho veľmi rád nemá a ho sekne každú chvíľku, no tak to bude musieť urobiť opozícia. Iba za toto jediné by mal podať demisiu, že urobil zo Slovenska pokusnú dielňu. Druhá vec. Protilátky. No veď už konečne sa o tom pre Boha živého bávme. Keď sme tu dokázali minúť 800 miliónov na nezmyselné plošné testovanie. 800 miliónov. Výsledkom čoho bolo nič. Nula. Prvý na svete v počte mŕtvych. Vy ste hovorili, že pokus a omyl. Tento pokus a omyl, 13 000 mŕtvych. To bol teda dosť drahý pokus za 800 miliónov. Tak otvorme konečne tú debatu racionálne, báme sa o protilátkach, umožníme tým ľuďom, aby si tie testy urobili, aby im poisťovne preplatili. A toto nech je rozhodujúce. Nie, či som zaočkovaný, či nie som. Či som zdravý, alebo či som chorý. A keď sa bavíme ešte o tej tretej dávke, no veď už to treba povedať na rovinu. Teraz je v Izraeli tretia dávka, už sa bavia o ďalších dávkach, pretože to je taká istá pandémia virologického charakteru, ako je aj chrípka, samozrejme, že podstatne agresívnejšia. Ale vždy to tu sezónne príde. Ten COVID neodíde ani zajtra, ani o rok, ani o 5 rokov. A ste na základe toho, čo hovoríte, za vyhlásenie núdzového stavu, keď bude zlá situácia? A preto vám hovorím, to očkovanie bude sezónne, tak ten COVID sa bude vždy vracať. Vždy príde september, ochladí sa a COVID príde. No ak chceme fungovať teda takto, že vždy v septembri to tu celé zatvorme ekonomiku a pomôžme im tak, ako im táto vláda pomohla, tak asi je najvyšší čas pobaliť si kufre a odsťahovať sa preč. Ak to takto bude teda robené ďalej touto vládou, nám iné už neostáva. A vidíte, že to ináč robiť nevedia, pretože sa opakuje zase ten istý scenár. V lete spali, nerobili nič a teraz bude to isté, čo nás čaká. Pani Žuteková, teraz.